Najdôležitejšie procesy, ktoré my ľudia vieme ovplyvniť, pokiaľ chceme pomôcť zmierniť klimatickú zmenu, prebiehajú v našej atmosfére. Atmosféra Zeme je akási ochranná vrstva, ktorá obklopuje našu planetu. Nevidíme ju, preto sa väčšina z nás pravdepodobne nad ňou nezamýšľa. Jej prirodzenou a veľmi dôležitou súčasťou sú aj skleníkové plyny. Keď ich je však príliš veľa, klíma našej planéty sa mení a pre nás ľudí to má nepríjemné dôsledky. Skleníkový efekt je proces, ktorý poznáme aj zo skleníkov. Vďaka uzatvorenému priestoru skleníky udržujú teplo vo svojom vnútri, aby mali rastliny dobré podmienky aj počas chladnejších dní. No a efekt skleníkových plynov vzniká aj v najnižšej časti atmosféry Zeme, v troposfére. Tento efekt vzniká vďaka skleníkovým plynom, ktoré sú väčšinou jeho prirodzenou súčasťou. Svetlo zo Slnka a jeho neviditeľné ultrafialové a infračervené lúče prenikajú cez atmosféru a dostávajú sa na zemský povrch. Zhruba 2/3 tejto energie pohltia oceány, povrch Zeme a atmosféra. Zvyšná tretina sa odráža späť do vesmíru. No a práve skleníkové plyny v atmosfére odchytávajú túto tepelnú energiu blízko povrchu Zeme. Je to proces, vďaka ktorému si zemský povrch udržiava teplo vo svojej blízkosti a nevyžaruje ho späť do vesmíru. Bez skleníkových plynov a skleníkového efektu by život na Zemi nebol možný. Zem si vďaka skleníkovému efektu udržuje celkovú priemernú teplotu asi 14 až 15 stupňov Celzia. Bez prirodzeného skleníkového efektu by nastala poriadna zima. Priemerná teplota Zeme by bola len -18 stupňov a náš svet by bol rovnako neobývateľný ako Mesiac alebo Venuša. Na Mesiaci napríklad teploty skáču v rozmedzi +120 až -240 stupňov Celzia. No a na Venuši, kde je skleníkový efekt naopak veľmi silný, panujú teploty vyše 460 stupňov. Skleníkové plyny v prirodzenej miere sú teda nevyhnutné pre život na Zemi. Avšak uplynulých 250 rokov množstvo skleníkových plynov v atmosfére prudko stúpa. Priemyselná revolúcia vďaka technologickému pokroku priniesla mnoho skvelých vynálezov, ako sú žiarovky, lietadlá, rýchle autá alebo napríklad aj zariadenie, ktoré používate na pozeranie tohto videa. Moderné ľudské vynálezy a aktivity so sebou však priniesli aj rozvoj ťažby uhlia, ropy a zemného plynu. Zvýšil sa teda aj dopyt po spaľovaní fosílnych palív. Tie znečisťujú ovzdušie, teda poškodzujú naše zdravie a zvyšujú množstvo neželaných skleníkových plynov v atmosfére. Príliš veľa skleníkových plynov v atmosfére znamená viac tepla zadržaného nad povrchom Zeme. Aj vďaka tomuto sa klíma Zeme mení. Globálne sa otepluje a na niektorých miestach po svete sa následne dejú veľmi veľké zmeny počasia. Tieto zmeny nazývame globálne otepľovanie alebo zmena klímy.